Keď mi s tým pomôžete, ale tak na úvod sa trošku recvičíme. Poďme si teda zopakovať, aké zostavenie nastúpia. Vlci Žilina. V bráne 33 Roman. Náhradný bránkár s číslom 1 Konor. S číslom 4 Gabriel. 7 Jakub. 8 Patrik. Číslom 9 Lukáš. Veľmi dobre, začína vás počuť. 11 Mika. S číslom 20 Peter. S číslom 23 Jakub. S číslom 24 Marek. S číslom 25 Filip. S číslom 27 Rastislav Dej. Som si to takto dala celá kapitola. S číslom 28 Sebastian. S číslom 34 Jozef. S číslom 38 Rajder. S číslom 39 Brendan. S číslom 44 Kiril. S číslom 48 Daniel. S číslom 89 Daniel Vladimír. S číslom 9 Jakub. S číslom 95 Matúš. Vlčatá, Vlčice, Vlčia Svorka. Ešte raz dobrý deň a ahoj. Som rád, že sme si